No, teraz to sice ještě nevyzerá jako deluxe, ale počkej, keď to ochutnáš. Čau ti. OK, skúsim ti veriť. Ale tak, aspoň, že to nemáme v plasti, nie? Veď aj to sa ráda. No, jasné. A ráda sa je to, že si si dal námahu s hrnčekmi. To je 100-krát lepšie ako plast. Ale aj tak to ešte stále trochu pálí. Tak daj, ja ti to chytím. Tebe to nevadí? Nie, ja mám ruky z azbestu. No, určite. No, pre takú kočku by sa mi kľudne strčilo aj do ohňa. To nebude nutné. Tak teraz nie, ale nikdy nevieš, kedy sa ti takáto služba zíde. Hm? Máš pravdu, tak keď budem niekedy potrebovať niečo vytiahnuť holými rukami z pahreby, zavolám ti. Dobre. Môžeš mi kľudne zavolať aj skôr. To si ešte rozmyslím. Myslíš, že to robí na schvál? Pozri, sú dve varianty. Buď si mu už naozaj ukradnutá, úprimne tu balí Adelu a neuvedomuje si, že je trapný. A druhá, chcete tým vyprovokovať a neuvedomuje si, že je trapný. Čo mám robiť? Zvykni si na to, že Dávid vie preraziť dno. Pozri. Pozri, teraz sa tvári, aký je chrumkavý a zábavný. Škoda len, že táto fáza u neho trvá prvé dni vo vzťahu a potom sa zmení na nepoznanie. Chudera Adela. Mala by som ju varovať. To ti šíbe? Čo? Aspoň jej ušetrím rok trápenia s ním a minimálne 3 roky traumy po rozchode. Za ten trápas a nervy, čo tým teraz spôsobíš sebe, ti to nestojí. Adela by mala vedieť o Davidovi pravdu. Ale tak to vyznie, že žiarliš. To máš pravdu. Hm. Tak, čo navrhuješ? Pokračujeme práci, ako by sa nič nestalo. Zasnež, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.